Peter Ančic, jeden z troch laureátov. Pán Ančic, aké sú vaše pocity po tom, čo ste vstúpili medzi Smotanku do trenčianskej siene slávy? Na jednej strane je to krásne, ale na druhej strane zase človek uvedomí, jak je starý, že už medzi legendami a vôbec si to nepripúšťam, ale bohužiaľ, život je taký, život uniká, uteká, jak voda a je to neskutočné, jak sa to všetko odohralo za tých, neviem, 40 rokov, by som povedal. Takže je to krásne a dojemné, dojalo ma to, nesmierne ma to dojalo, že som ani skoro stratil reč, ale je proste, tak to má byť, že človek si to váži, že takéto niečo sa tu robí a nech to pokračuje, lebo to je neskutočná vec. Neskutočné, keď to môžem zo svojho hľadiska takto povedať.